Už sa Fašank kráti, už sa nenavráti. S týmito slovami sme začali reportáž aj minulý rok. Vďaka folklórnemu súboru Valša sa Fašiankový sprievod začína u primátora mesta a tiahne sa celým Holíčom. Dnes, v sobotu 18. februára. Ako už býva zvykom, poslednú sobotu pred Popolcovou stredou mestom prechádza Fašiankový sprievod. Nebolo tomu inak ani tento rok. V sobotu 18. februára sa sprievod najprv zastavil u primátora mesta. Býva zvykom, že richtár povoluje sprievod v meste. V Holíči je táto tradícia dodržaná. Takže, vážený pán primátor, tak zastávame ten čas, kedy sa musíme rozlúčiť s Fašiankom. Proto sme vás došli v mene celého folklórneho súboru Valša požádať a poprosiť o povolení sprúvodu miestem Holíč. My, jak tady všetci stojíme, sľubujeme, že tento sprúvod v úcte, pokore a slušnosti zachováme. Ďakujem. Ďakujem za návštevu Fašangová chaso. Povolení sa dáva. Budú si želať a modliť sa, aby počasí vám vydržalo. Aby Holíčani na vás kúpi nebyli. Po zábave a občerstvení pán domu daroval groš a mostnému na šablu kolobásu. Od primátora mesta sa pokračovalo ďalej. Všade, kde sprievod prišiel, sa šírila dobrá nálada a zábava. Jak na asfaltu to bude. Poďte si zebrať doma, máte chuť. Na kamer na pohľadu. Jak tu zahrajeme? Postupne sa sprievod presúval mestom. Na námestí čakal na fašiangárov niekoľko ľudí, aby si mohli s nimi zatancovať.
Z námestia sa pokračovalo ďalej. Postupne sa sprievod zastavil pri niekoľkých desiatkách domov, kde ich domáci čakali a privítali. Pri každej zastávke si všetci nielen zatancovali, ale mali pripravené i občerstvenie. Oni majú to isté sústavy. Ďakujem. Za zemnú. Ja s týmto a vy s tým. Jasné. Pani Venusa, kde je Sergej? Skvári by pokápali, skvári by pokápali. Hej, ty voličky chváli, na vojnu. Hej, ty voličky chváli, na vojnu. Kedy vírus? No, ja tečne vím. Chlapci moji, Ježišmarja, zík, máte štampel. To po Prešovskej. Ja potom, že by Mlakomí vypovedal. Ne, nie o Mlakomí, ale my sme rozumne. No. Po Prešovskej by šlo za Gule nebudú. Ľubo, daj si hrušku čiče. Na zdravie. Fašiangový sprievod neobyšiel ani domov dôchodcov. Klienti si so sprievodom nielen zatancovali, ale i zaspievali. Po skončení sprievodu sa večer začala zábava, ktorá sa konala v priestoroch jednej z holických reštaurácií. Mielanka, a ja ľúbim len teba. Mali sa, pozúňaj, mali sa, nevýzaj, keď sa má taká zóra.